Bola som na strednej, keď sa mi začala opakovať jedna nočná mora. Vždy sa začala tým, že som sa prebudila uprostred noci a šla som si dolu do kuchyne po vodu. Tom som z obývačky začula akési chrčanie. Bol to neznesiteľný, odporný, dáviaci zvuk čohosi, čo znelo doslova neľudsky. 100-krát som sa v tom sne chcela otočiť a vrátiť sa naspäť do izby, no moje nohy ma za každým bezprízorne niesli priamo smerom k tým zvukom. V obývačke som zbadala svojich rodičov v obrovskej kaluži niečoho, čo pripomínalo krv. Tie zvuky vydávali oni, keď bojovali o svoj posledný nádych. Nohy som mala odrazu paralizované. Zmohla som sa iba na to, že som sa zosunula na zem a plakala. Tým sa ten sen za každým skončil a ja som sa prebudila celá spotená a uplakaná. Tento sen sa mi opakoval už zo pár mesiacov a ja som sa rozhodla to riešiť. Rodičia ma objednali k psychologičke a zabralo to. Pár týždňov sa mi dokonca nesnívalo nič. Potom sa to stalo znova. Opäť ten istý scenár. Šla som dolu do kuchyne napiť sa vody, no tentokrát som uvidela, že v obývačke niekto svieti baterkou. V tom mi došlo, že toto nemohol byť ten sen. Rýchlo som bežala k rodičom do spálne a spolu sme zavolali políciu. Keď policajti prišli k nám domov, zatkli tam lupiča, ktorý sa v tú noc rozhodol, že nás vykradne. Policajti nám povedali, že ten muž mal pri sebe aj nôž a ja si ani nechcem predstaviť, čo by sa stalo, keby ma v tej kuchyni bol začul alebo ho polícia nezastavila. No ten hrozný zážitok bol aj na niečo dobrý. Odvtedy sa mi tá nočná mora už nikdy nevrátila.